Zdravím vás, tak toto je ďalší vlog. Dneska na tému brúsenia reťaze na motorovú pílu, alebo teda v mojom prípade na akumulátorovú pílu. Je pravda, že už viacero kamarátov známych sa ma pýtalo, že kde si dávam brúsiť reťaze alebo akým spôsobom to riešim. Takže dnes v skratke na túto tému. Skôr ako sa pustím do samotného brúsenia reťaze, tak možno, že taká praktická rada, respektíve, že môj pohľad na to, ako k tomu pristupujem. Samozrejme, možnosti a spôsobov je milión, každý je ideálne, keď si nájde ten svoj systém. Ja to robím tak, že skôr než začnem píliť, vždy sa postaram o pílku, to je v konečnom dôsledku logické. To znamená, že dolejem olej na mazanie reťaze a nabrúsim reťaz. K tomu možno, že dôležitá poznámka, alebo taká, ktorá sa mi osvedčila a ktorá mi v tom pomáha nájsť si nejaký systém. Vždy, keď dolievam olej, vždy brúsim reťaz. To znamená, u mňa je to interval zhruba vybitia alebo spotrebovania týchto dvoch batériek. Čiže vždy, keď vymieňam každú druhú, automaticky aj brúsim, a to aj bez ohľadu na to, že či je tá píla už vyslovene tupá. Čiže nikdy nečakám až do toho momentu, že kým už vidím, že už nepili, bolo by ju treba nabrúsiť, ale brúsim ju v pravidelných intervaloch. Samozrejme, keď ju vytupím niekde pomedzi to, chytím kamienok, zeminu a tak ďalej, tak ju nabrúsim hneď. Ale keď aj sa úplne nevytupí, nenastane takáto nepredvídateľná udalosť, tak ju jednoducho brúsim v takomto pravidelnom intervale. Ten dôvod je v podstate úplne jednoduchý. Není úplne výhodné, ani dobre, ani pre prácu, ani pre tú reťaz vytupiť ju úplne, že už ozaj teraz nepili, tak ju už musím ísť asi nabrúsiť. Toto není úplne dobré a zároveň vám to ušetrí aj kopu času, pretože keď tú reťaz brúsite pravidelne, tak aj to samotné brúsenie zaberie podstatne menej času. Takže moja rutina je takáto. To otočím, aby to bolo vidieť. Vždy ako prvé nalievam olej, používam tento klasický štýlkový. Olej máme naliatý, idem brúsiť. Na brúsenie používam tento pilník od Štýlu, volajú ho 2 v 1, to znamená, že je tam gulatý pilník, ktorý slúži vlastne na klasické brúsenie zubu, a je tam potom aj hranatý pilník, ktorý v podstate zabrusuje ten protizub, čiže tak ako už samotný názov hovorí, jedným ťahom vyriešite obidve brúsenia. Zároveň tým, že je takto skosený, je vlastne skosený presne tak, aký je uhol brúsenia zubu. To znamená, že je to v podstate taká pomôcka pre tých, ktorí tomu až tak nerozumejú, ako som napríklad ja. Vždy som sa trápil s tým klasickým pilníkom, svojho času som si dokonca kúpil aj elektrickú brúsku, ktorá patrila ale do kategórie tých lacnejších, boli tam kvôle, vôbec to nefungovalo, čiže som sa aj relatívne rýchlo zbavil, až som vlastne našiel tento pilník, s ktorým to ide naozaj dobre. Môžem to povedať tak, že odkedy používam tento pilník, nemám problém s brúsením reťaze. To, čo je ešte dôležité povedať, všetky 3 pilníky, ktoré sú tam, to znamená 2 okrúhle a 1 ten hranatý, sú vymeniteľné, takto jednoducho sa to dá otvoriť. A toto je v podstate úplne klasický pilník, ktorý vkladáte do tej bežnej rukovete, čiže úplne jednoducho sa dá vymeniť aj tu. Je dobré vedieť, že všetky 3 pilníky, to znamená 2 gulaté a 1 hranatý, sa dajú vymeniť. Takto jednoducho sa to dá rozobrať. Jednotlivé pilníky sa dajú povyťahovať a vlastne vymeniť za nové, lebo časom samozrejme každý pilník sa zoderie, respektíve nepodáva taký výkon ako na začiatku, takže toto je ošetrené a naozaj sa s tým pracuje jednoducho a tá údržba je bezproblémová. Poďme teda na samotné brúsenie. Samozrejme, tak ako som na začiatku hovoril, tých možností je viacero, aj to, ako a kam si položiť, uchopiť pílku a tak ďalej. Ja som zvyknutý to robiť tak, že položím si to na valník, ako vidíte, a už ďalej je to veľmi jednoduché. Vždy povyťahnem baterku, ale nechávam ju tam, aby sa mi teda nespustila, ale zároveň aby tá pílka bola vyvážená. Samozrejme odbrzdím. Na pílniku je veľmi jednoducho, snáď to bude takto vidieť.
Vždy je tam aj nakreslené, že s ktorou stranou mám brúsiť kam, čiže keby náhodou som zabudol, takto si to nájdem, uchopím a idem na to. Čiže takto to nejako funguje. Ďalšia z pomôcok spočíva v tom, že nájdem si miesto, kde idú dva rovnaké zuby za sebou a odtiaľ začínam vždy brúsiť, aby som vedel, že kde som začal. Tak, tu je to miesto, kde sú rovnaké zuby, čiže túto stranu mám hotovú. Ako ste si všimli, vždy robím len 2 ťahy a to práve z toho dôvodu, že keď robím to brúsenie pravidelne a nedošlo k nejakej neočakávanej udalosti, to znamená kamienok, drôt a tak ďalej, ktorý by mi tú pílku vyslovene vytupil, tak tie 2 ťahy úplne stačia. Ja si pílku v podstate len otočím a otočím si aj pílnik. A ideme z druhej strany, opäť si nájdem ten bod, kde sú tie rovnaké zuby a ideme takto. A mám to hotové. Toľko za mňa k brúseniu pílky. Predpokladám, že každý má nejaký svoj spôsob, svoj štýl. Ak vám bude toto aspoň trochu nejakú inšpiráciu alebo zoberete si z toho niečo, budem len rád. Prípadne kľudne do komentárov píšte, aký spôsob alebo systém máte vy. Možno odkúkam od vás niečo aj ja. Ďakujem za pozretie videa a vidíme sa opäť o týždeň. Čaute.